Vitajte aj dnes pri správach v slovenskom jazyku, nech sa páči. Prezident Alexander Vučić sa dnes v Belehrade stretol so špeciálnym vyslancom generálneho tajomníka Spojených národov a šéfom misie Spojených národov na Kosove a Metochii Zachirom Taninom. Témou bola situácia na Kosove a blížiaca sa schôdza Bezpečnostnej rady OSN, na ktorej bude prezentovaná správa generálneho tajomníka Spojených národov o práci UNMIKu. Vučić v rozhovore odsúdil útok na úradníkov Spojených národov v poslednej akcii tzv. Špeciálnych jednotiek, keď bol zranený aj jeden príslušník UNMIKu. Dodal, že blížiaca sa schôdza Bezpečnostnej rady je veľmi významná z dvoch dôvodov. Poprvé, je dôležitá kvôli kontinuovanému posúdeniu otázky Kosova a Metochie, ale aj pre aktuálne diania v pokrajine, ktoré narušili krehkú stabilitu na Kosove. Premiérka Anna Brnabičová v dnešnom rozhovore s ministrom zahraničia Slovenskej republiky a predsedajúcim OBSE, čo je Organizácia pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe, s Miroslavom Lajčákom zhodnotila, že naša krajina je veľmi spokojná so spoluprácou s misiou OBSE. Zdôraznila, že si Srbsko váži osobitnú pozornosť, ktorú Slovensko počas predsedania OBSE venuje regiónu Západného Balkánu. Lajčák počiarkol, že budúcnosť Srbska regiónu vidí v Európskej únii a vyjadril pevnú podporu srbskej vláde na pokračovanie reforiem, informujú z vlády Srbska. Predsedníčka vlády v rozhovore uviedla, že európska perspektíva je suverénnym a strategickým rozhodnutím Srbska, ktorej cieľom je celistvá zmena spoločnosti v súlade s európskymi štandardmi a hodnotami. V tej súvislosti slovenský minister zahraničia prizvukoval, že je nevyhnutné, aby Priština zrušila poplatky za srbský tovar. Podľa neho stabilita a pokrok Srbska a regiónu tesne súvisia s nájdením kompromisného riešenia s Prištinou. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová vyhlásila, že by bolo potrebné zvýšiť cenu diaľničného poplatku, aby sa mohlo viac investovať do ciest. Komentujúc, že jednotlivé médiá zverejnili, že vláda navrhla 12% zvýšenie diaľničných poplatkov, Michajlovičová povedala, že je ešte čas hovoriť o percentách. Bude sa meniť zákon o úhradách, tieto zmeny navrhuje ministerstvo financií a vláda to podporila. Diaľničný poplatok bol poslednýkrát zvýšený začiatkom roka 2017 a predtým sa cena 9 rokov nemenila. Uviedla Michajlovičová, počiarkla, že vklady do ciest sú obrovské a štát musí investovať do dopravnej infraštruktúry a zabezpečiť kvalitnú údržbu ciest, lebo od toho závisí bezpečnosť v doprave. V spolupráci s obcou Stará Pazova a oddelením poľnohospodárstva poľnohospodárska odborná služba Sriemska Mitrovica začína s akciou kontroly striekačiek na poľnohospodárske postrekovanie, ktorá potrvá do 15. augusta. Projekt sa realizuje po prvýkrát a financuje ho obec, ktorá zabezpečila prostriedky na preverenie bezchybnosti 60 prístrojov na postrekovanie. Kontroly sa budú konať v stredu v Belegiši, vo štvrtok vo Vojke a ostatné miesta budú v pláne po dohode s poľnohospodármi. Tí sú povinní pred kontrolou vyumývať striekačky aj zvonku, aj zvnútra. Kontrola je bezplatná, potvrdenie o kontrole platí 2 roky a akcia sa realizuje s cieľom zníženia znečisťovania životného prostredia. Na území obce Stará Pazova v piatok 7. júna sa bude vykonávať akcia ničenia kliešťov zo zeme. Začiatok je naplánovaný na 10. hodinu a bude sa robiť v okolí takých miest, ako sú škôlky, základné a stredné školy, parky, ihriská, dvory okolo kostolov a podobne. Použité prostriedky sú toxické pre včely, preto je dôležité premiestniť úle aspoň 5 kilometrov od spomínaných miest. Účinok použitých prostriedkov trvá 3 dni. O deň neskôr v sobotu sa bude vykonávať podobná akcia, ale bude sa týkať ničenia komárov. Tieto opatrenia sa budú realizovať v súlade s meteorologickými podmienkami, od piatka by už nemalo pršať a ak by sa náhodou predpoveď počasia zmenila, práce sa odložia na neurčito. V galérii Mira Brdka v Starej Pazove bola včera večer otvorená výstava práce Ledy Rankyčovej, akademickej maliarky z Belehradu. Diplomovala na Akadémii umení v Belehrade a ukončila aj špecializáciu na Akadémii v Miláne. Toto je jej druhá výstava v Starej Pazove a tentoraz môžu návštevníci galérie vidieť akryl na plátne z najnovšieho cyklu, ktorý je charakteristický bohatými teplými farbami a veselým koloritom s motívmi marhuľových kvetov.
Výstavu otvorila Sofia Ľubičičová, historička umenia, a táto výstava potrvá do 28. júna. Vo štvrtok bude v Golubinciach zaujímavý program, a to veľká oslava Združenia cukrárov Srbska, ktorá je známa pod názvom Spasovdan. Každý rok sa oslavuje v inom meste a tentoraz to bude v Golubinciach, kde prítomných privíta hostiteľ Nikola Gašparovič, jeden zo zakladateľov združenia, ktoré existuje od roku 2013. Príchod hostí je naplánovaný na 11. hodinu, napoludne sa bude krájať slávnostný koláč, do 13. hodiny bude výstava koláčov a potom bude akcia pokračovať ako defilé kočov cez Golubince. Prítomní z celej krajiny budú môcť vidieť aj starú golubinskú svadbu s tradičnými zvykmi. Združenie cukrárov má 30 členov a jedným z cieľov je preniesť skúsenosti a tradíciu cukrárstva na mladých. Meteorológovia majú pre nás nepríjemnú aj príjemnú správu. Nepríjemnou je, že aj zajtra očakávame dážď v priebehu takmer celého dňa s teplotami od 14 do 24 stupňov, slabý vietor z juhu a juhozápadu. A príjemnou správou je, že v piatok a počas víkendu by už namiesto dážďa mali výjsť teplé slnečné lúče. Ako zvyčajne, meteorológovia uzatvorili dnešný spravodajský blok. Ďakujeme za pozornosť a pekný zvyšok dňa.